Je to prvý diel novej série menom Hlavolami. Budem to používať rôzne stránky a budem to riešiť rôzne hlavolami. Na stránke moskolam.cz mám číselné rady 1, 2, 4, 10, 28. To je plus 2, plus 6, plus 18. 2x3 je 6, minus 4, minus 2 je 4, 4x je 12. Vždy to nasobím 3 a odčítam 2. Takže 28x3, to je 30, to je 64, 62. By malo byť na rade 82. Takže som to vynásobil. Samozrejme, 20x3 je 60, 24, to je 84, 82. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 25. Tu. Dvojnásobok plus 2. To by to nešlo, takže 13. Tu. 13. 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16. O 16, 127. 1, 7, 13, 19, o 6, o 6, o 6, 25. 1 krát 5, krát 5, krát 5, 125 krát 5, 100 krát 5 je 500, to je 625, 5, 10, vyzerajú to byť násobky 5, takže 15, 1, 3, 7, ako keby dvojnásobok. A plus 1, 2, 3, 3 krát 2 je 6, 7 krát 2 je 14, 15 krát 2. Takže dvojnásobok bude 62 a ešte plus 1 by malo byť 63. 120, to je deleno 2, takže 16. Vyhľadám len prvé. Čo tuto ďalej? 2, 4, 9, 11. To je plus 2, plus 5, plus 2, plus 5. Streda sa dvojka a peťka. Takže 16 plus 2 je 18. Minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, to bude 10. 16, 22, to je väčšie o 6, väčšie o 12, väčšie o 6, 12, 18, 24. Takže sú to násobky 6, 24. Teraz 30 pôjde, 106. Dobre. 123, 135 plus 12. Plus 13, plus 12, plus 13. Na rade je plus 12, 185. O 1, o 2, o 4, o 8. Vlastne dvojky, alebo no, sú to dvojky. 1, 2, 4, 8, 16, 35. Dobre, a tým končím prvý diel novej série menom Hlavolami.